A super ty hýb a zdám ďalšie videa, dneska hráme Roblox znovu a hráme Don't Press the Button, hráme 4. 4 som neviem či niekedy hral. Ale bez ďalšieho kecania môžeme ísť rovno hrať, až dokým toto dorobia. Trochu viac a ďalšiu hru a to je čo speci. To je čo? Čo mám robiť? Ja neviem. Či ja som to vyhral. Ja musím utíkať pred policajtom. Nie, policajt. 20 sekúnd. Ona tam vyskočila. Bo on. To je asi on. Ja vyskúšam aj ja vyskočila, to sa si nepodarí. To ako tam vyskočila. A? Som tu aj ja. Reach the end, a to čo je? Jaj, običko. A bunny. Sme zajačíkovia. Boj! Spadol som. Teda pokračujeme ďalej. To automatické skakanie je také. Pekne. Ale to asi... to už asi nedáme. Skačeme! Áno, dobre, skočil som to. Ne, ja som to neskočil. Nie. Prvý to už dal. To je na to nám tiež. Áno, dobre, poď. Dobre. Zvládame. Čo je toto? Neviem. To je checkpoint. Nice. Dobre, teraz ideme bez toto. Tak sme sa dosť ďaleko sme sa dostali. Čo je toto? Čo to mám robiť? Stop the fire... Exploder. Jaj, to ich mám zastaviť, aby nevybuchli tieto veci. Dobre, tak túto hru sa pochopil, ale to je jedno. God hided, walk speed. To máme ako najviac chodiť, či... Jaj. Ja im sa len strať RPGčkom. Ne, ale dal som ju. Nice. Dal som ťa, alebo teba. Nemôžeme behať takto nad mapou, to je sranda. To sa mi páči. Oj, dám tým moju. To je nič, to sa mi neľúbi. Ja tam vidím svoj tieň tam vzadu na tom kameni, tak tam je môj tieň a to je... Čo je toto? Be careful? Neviem. Ale asi máme ísť. To je asi logické. No sa to budú nejaké... Jaj, už som to vyhral. Yes, vyhral som to. No už to všetci vyhrávajú. Toto nebolo ťažké. Niekto tam je na začiatku. Čo je? Podivné. A teraz čo máme robiť? My máme byť na grille? Jaj, to je niečo ako toto. To je podobné ako Don't Press the Button. Toto je Don't Press the Button. Jednotke. Dajte. Nie je to hry tu, dobre. Nie je to ťažké. Zatiaľ. Dobre, len by sa to aj podcenil. Dobre. Na to furt nehorí, teraz to bude ale horeť. Áno, teraz to horí. Dobre, prešiel som. Ja musíme byť prvý asi. Tak to je dobré. Very good.
To je ako hľadať. Ne. Dobre, musíme to načasovať úplne najlepšie, ako sa dá. Tak som bol som úplne prvý a teraz som zase úplne posledný. Jakože winner, to už to niekto vyhral. Ne, ja už som tam, nie, ja som tam bol už. Či ale je tu double jump, či čo to tu je? Tak ako keď budem takto padať úplne dole, tak to nás dobre nebude. Poj, daj to. Áno, dobre, poj. Poj. Ne. Jaj. Tak to sme nezvládli. Ktoré si dáme si rúžové, prečo nie? Kto by chodil na rúžové? Ja. Dáme si rúžové, to určite to nebude vôbec. Ty kokos, hej. Teraz si pôjdu na žlté, ale teraz mizne podľa mňa žlté a všetci pôjdu sem. A teraz mizne zelené, alebo to moje, alebo to žlté. Dobre, zmizlo zelené. Som možno išiel aj na to... Ja idem na žlté, Áno! Dobre, teď sme to. Click the door, ja tam neviem klikať. Takže máme čo najviac klikať, či ako? Klikáme! Dobre, klikal som. Čo teraz? Avoid the rocks. Čo máme robiť? Ja sa mám vyhýbať. To nebude až také ťažké. Čo teraz odrazíme? Nie, od steny. Áno. To je dobré, to je dobré. Dobre. Oni všetci prehrali. Oni všetci zomreli, hej. Poďam. Dobre, musím ísť preč. Dobre, som prežil. Aspoň čosi. Nie, my sa máme byť. To asi nie je dobre byť pri tom batne, keď tam všetci dostanú meče a začnú vás byť. Musíme bež. Behať, toto nebude ťažké, toto običko a obička celkom zvládam. Ne. Obička celkom zvládam, tak... Nie, no tak ja som to asi zakrikol. Dobre. Už tam bežím, cieľ už bežím. Poj, nice, dal som to. Fúha. Chcem pozrieť, čo to sú za... itemy. Dobre, tak sú trochu šalené. Ale speedcoda tu asi není, to tak vyzerá. Čo mi teraz? Stay clear of moving plant. Ja idem sa na toto počnú. Ja by mám byť asi takto, že... Nie, ona sa ibe táto, dobre. Toto je celkom ľahké. Keď tak vyzerá. Len tieto dve akože sa budú hýbať, či aj nejaká iná sa pohne. No konečne sa pohla nejaká iná. Okej, zatiaľ to pôjde. Táto sa ešte ani raz nepohla. A už to je ťažké, už to začína byť... Ne, poj! Áno, dobre. Nie. Daj, všetci zomreli. Ne! To bude sa házať tej gule. Ja keď sa tu dívam na tie eventy, tak väčšina tých eventov neprežije celý server. Dobre,
vyhýbam sa, zatiaľ sa vyhýbam. Nee! Sa vyhýbam sa. Budem tu na kraji. To úplne na krajičku budem, a tu ani nič netrafí. Som zakrikol. No ja tak tu nevieš, kedy ťa to trafí. Ty som zlakol. Toto bude dobré. Bež! Ty kokos, ja som to auto preskočil. Ja som to zelené auto, ktoré ma skoro zarazilo, preskočil. Dobre, dal som to. A tu speed kola. Tu stojí Robuxy. Dobre, pokračujeme, ďalšia hra. Čo je toto? To je futbal, poď, dáš ho, daj gól, dáme ho. Poď tu krik, tam máš, ne? To čo je? A poď, yes, gól! Áno, dali sme ho tam. Tak, ja tu mám sochu. Čo bude toto? To bude toto. No tak toto bude ťažké, Dobre, poď. Dobre, zatiaľ sa držím. Dobre, už to začína byť ťažké, dosť ťažké. Dobre, prvýkrát som bol na tom, no teraz už druhý. Ne! Nice, dal som to. Plus 5. A ja môžem točiť to koleso, poď. Vytočím z koleso. To je jedno, že padla sem bomba. A vybuchla na mne. Dvakrát coiny na 30 minút, no tak či 100 coinov? Nie, tak. No a toto bude z tohoto videa všetko. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Nezabudnite like, odber a napíšte mi do komentárov, akú hru by som vám natočiť na budúce. Ahoj!